Jobindex od Alma Career z roku 2025 hovorí, že len 6% zamestnancov sa vzdeláva aj mimo firmy. Čo ak je ale jedným zo základných pilierov vašej firmy vzdelávanie a napredovanie zamestnancov? Urobíte z toho prirodzenú súčasť pracovného procesu. Sme v Deutschmane a ja vás pozývam pozrieť si našu vzdelávaciu akadémiu. Vítajte v našej akadémii. Toto sú 3 veci, ktoré by ste o tomto mieste mali určite vedieť. Prvá. Akadémia slúži všetkým. Nie je to len pre nových ľudí, ktorí prichádzajú a potrebujú sa naučiť základné veci. Toto je priestor, kde sa celoživotne môžeme vzdelávať. Ste obchodník a chcete sa napríklad zlepšiť v tom, ako osloviť klienta? Idete sem. Chcete si naštudovať nový kurz, ktorý vás posunie na vyššiu pozíciu? Idete sem. Robíte nejakú chybu a potrebujete čas, aby ste si prešli, ako to naozaj robiť dobre? Idete sem. Druhá. Každý má toľko času, koľko potrebuje. Nie je dôležité prejsť kurz rýchlo, ale dôležité je odniesť si z neho všetko, čo potrebujete. Chyby sú súčasťou učenia. Je v poriadku urobiť chybu a vyskúšať si to tu na nečisto, pretože v praxi to budeme robiť potom dobre. Tretia, rovnaké možnosti pre všetkých. Ak chcete postúpiť na inú kariérnu pozíciu alebo chcete sa posunúť vyššie, začínate práve tu. U nás nerozhoduje šéf o tom, či vás povýši alebo nepovýši, ale rozhodujete vy sami. Keď cítite, že ste danú pozíciu už prerástli a je čas sa niekam posunúť, podajte si žiadosť. Ak je vám vyhovené, prídete sem a naučíte sa všetko, čo nová pozícia obnáša. Ak teda napríklad idete z pozície disponenta na pozíciu šéfa, potrebujete zrazu úplne iné schopnosti. Potrebujete vedieť, ako získať človeka do tímu, ako ho motivovať, ako mu pomôcť rásť, ako byť jednoducho dobrým šéfom a dobrým team lídrom. A to sa veľakrát nemáte kde naučiť, keď fungujete ako špecialista na svojej pozícii. Práve preto tu máme špeciálne kurzy, ktoré nám pripravujú lídrov. Takéto kurzy máme pre rôzne pozície a takisto pre rôzne postupy. Kariérny postup v Deutschmane tým pádom nie je limitovaný ničím iným ako vami samými. Ak si poviete, že chcete rásť, nech sa páči, tu máte priestor. Mary, nachádzame sa teraz v akadémii, prosím ťa, vysvetli nám, čo je toto za priestor a čo sa tu robí. Takže toto je naša firemná akadémia a v tomto priestore sa teda každý nováčik, ktorý nastúpi na post, sa zauča, aby vedel vykonávať svoju prácu, ale aj všetci zamestnanci, ktorí sú už teda reálne na svojich postoch, sem chodia a doplňajú si svoje vedomosti, študujú ďalšie kurzy. Nový človek má rovno niekoľko kurzov na rôzne témy. Aké sú to? V prvom rade je potrebné to, aby sa oboznámil s pravidlami, ktoré platia tu na akadémii. Bez toho nevieme začať. Aj ako sa efektívne učiť, keďže toto je základ. To úvodné zaučanie trvá v priemere nejaké 3 týždne. Toľko priestoru, koľko ten nováčik potrebuje na to, aby sa teda správne a plne oboznámil s tým, čo potrebuje na vykonávanie svojej práce, toľko času má. Vlastne k tomu pomáha ten supervízor. Prečo sa venujeme aj tomu, že o čom je Deutschman, aké máme hodnoty? Tak firma nie je len vedenie, to je každý ten zamestnanec. On potrebuje vedieť, kam sa firma ťahá, čo má zaumienené, asi aké má štandardy. Lebo keď sa k niečomu hlási firma, tak je potrebné, aby to ako vedel aj dotyčný zamestnanec. Ale neskôr sa oboznamuje s firemnými pravidlami, na koho sa obrátiť, kto bude v jeho prípade, možno jeho budúci nadriadený. A neskôr sa ide do takých tých technických, ktoré už veci potrebuje na svoj post, na to, aby vedel vykonávať svoju prácu. V rámci zaučenia má aj praktické úlohy, ktoré už má so svojimi kolegami hore v praxi. Takže prichádza do kontaktu aj s jednotlivými šéfmi, ktorí sú v danej oblasti, aj s rádovými zamestnancami, teda jeho budúcimi kolegami. A jednak sa aj spoznáva, takže aj vidí, že kde sa bude cítiť dobre, kde si s tými kolegami rozumie. Mary, prosím ťa, povedz mi, čo je tá rýchla smršť. Rýchlu smršť si vieš predstaviť ako takú poradu, kde sedí vlastne nováčik, ktorý sa práve zaučil. My hore máme vlastne niekoľko oddelení. A šéf každého toho oddelenia je prítomný na tejto porade a tam padajú rôzne teda rýchle otázky, keďže je to rýchla smršť. Jednak od tých šéfov na toho nováčika a môže sa pýtať teda aj nováčik jednotlivých šéfov. A tam, kde spadne zhoda, že aj ten nováčik chce toho šéfa, chce ísť na jeho oddelenie a aj ten šéf má záujem o toho nováčika. Oni dvaja, keď sa zhodnú, tak je tá smršť uzavretá a ide teda na to konkrétne už teda oddelenie. To znamená, že u nás nie je to tak, ako to býva štandardne, že nový človek je priradený do nejakého tímu, ale ten tým si takisto vyberá. Presne tak. A zase na tej rýchlej smršti sa oni nevidia prvýkrát. Naša vzdelávacia akadémia funguje už od roku 2001. A aj keď sa týka práce, zlepšuje nám aj súkromný život, pretože zručnosti, ako je dobrá komunikácia, schopnosť vyjadriť sa, ale aj etické princípy si proste prenášame aj do súkromného života.